Návod na vytvorenie témy pre dobývanie. Toto skopírujeme. Novú tému vytvoriť. Pôjdeme na hráča. Na jeho mesto. Olka, dajme tomu teraz, že sedí. Napíšeme čas, kedy skončí dobývanie. Pri útoku nám pomohli hráči, dopíšeme podporu nám poslali. Sem dáme report, keďže sedí už máme, alebo po dosadnutí upravíme tému a dodáme report. Názov témy dáme, kde sa to mesto nachádza, je to na mori 55, je to mesto D1, okna sedí, tak aby sme nemuseli sledovať časy alebo nič, stačí napísať, že sedí a už každý, čo pozrie na tú tému, vidí, že oka sedí, čiže už len podpory posielať. Vytvoriť tému, téma je vytvorená. Je to prehľadné, čím otvorím, hneď vidím, čo je, vidím kam, vidím na ktorého hráča a všetko.